Počiatky našej firmy siahajú do roku 1993, keď pán Cibula začal s montážou medziokenných žalúzií. V roku 2009 prešla firma strategickou obmenou. Po návrate zo zahraničnej stáže sa do manažmentu zapojil i Cibula junior. Firma začala s výstavbou sídla so showroomom a výrobnou dielňou. Dôležitým dátumom bol pre nás 1. január 2013, keď sme sa stali regionálnym zástupcom českej firmy Klimax. Hneď v prvom roku intenzívnej spolupráce sme boli ocenení ako najlepší zástupca na území Čiech a Slovenska. Dnes disponujeme desiatkou pravidelne zaškoľovaných zamestnancov prevažne z rodinných kruhov. Realizujeme dodávku a montáž 11 typov tieňacej techniky, ako sú žalúzie, rolety, markízy, pergoly, a to so 4-ročnou záručnou dobou. Ďalším sortimentom sú garážové brány, balkónové presklenia a siete proti hmyzu. Nakoľko všetky produkty riešime na mieru a prianie zákazníka, je pre nás samozrejmosťou bezplatné zameranie a individuálne poradenstvo. Všetky výrobky si zákazníci môžu tak povediac ohmatať a vyskúšať vo vzorkovej predajni. Štandardom je dnes už pre nás ovládanie motormi, diaľkovými ovládačmi, prípadne doplnenie o rôzne automatické ovládacie prvky. Postupným vývojom trendov a funkčnosti tieňacej techniky sa nosnými prvkami stali exteriérové prvky. Žalúzie niekoľkých tvarov lamiel Z90, Z70, C80 a C50. Obzvlášť hrdí sme na zaradenie žalúzie Protal. Ako jedni z mála v Čechách a na Slovensku máme oprávnenie na montáž. Žalúzia vyniká svojou tuhosťou a ochranou proti nadvihnutiu. Ovláda sa reťazovým pohonom integrovaným vo vodiacej lište. Vďaka tomuto riešeniu nie je nutné použitie ovládacích rebríčkov a pások. Pri roletách sa čoraz viac dostávajú do popredia hliníkové konštrukcie, kde vieme zabezpečiť neobmedzené farebné zladenie. Vieme ich prispôsobiť i k dreveným oknám, prípadne PVC oknám s renolitovými fóliami. U markíz naberajú na popularite kazetové markízy. Vďaka svojmu dizajnu sú i estetickým doplnkom každej stavby. Použité látky sú z akrylátových vlákien. Disponujú dlhou životnosťou, farebnou stálosťou a samočistiacím efektom, vďaka ktorému sa stávajú v podstate bezúdržbové. Popri markízach sme v poslednej dobe rozšírili portfólio o pergoly. Pergoly vďaka svojim masívnym konštrukčným riešeniam odolávajú i poveternostne nepriaznivým podmienkam. S doplnením o bočné clony si svoju kávičku môžete vychutnať i vo vetre a daždi. Pekná pergola dotvorí každú terasu k ideálu. Ponúkne maximálnu možnosť komfortu a variability. K spomenutým bočným clonám ešte doplníme. Ide o roletu so sklovláknovou cloniacou látkou nazývanou tiež screen. V zahraničí je už samozrejmosťou ich používanie v nízkoenergetických budovách. U nás si zatiaľ pomaly hľada svojich fanúšikov. Použiť sa dá nielen v kombinácii s pergolou, ale taktiež ako okenný prvok. Účinne chráni interiér pred prehrievaním a vďaka perforácii udržuje i dostatok svetla. Zároveň slúži aj ako účinná sieť proti hmyzu. Sieťky proti hmyzu vyrábame priamo v malých úherciach. I v tomto segmente ide vývoj dopredu. Sortiment je široký, tvoria ho siete vkladacie, otváracie, rolovacie, posúvne a luxusné plis siete. Popri štandardnej sklovláknovej sieťovine sa dajú niektoré modely osadiť protipeľovou sieťovinou vhodnou prevažne pre alergikov, hliníkovou sieťovinou vhodnou na pivničné okná proti hlodavcom. Kto má rád nerušený výhľad cez okno, vieme ponúknuť transparentnú sieťovinu. Súčasťou skoro každého domu je i garáž. Ponúkame niekoľko typov garážových brán. Najpopulárnejšie sú rolovacie a sekčné. Sekčné brány oproti konkurencii vieme dodať v akejkoľvek farbe, prípadne renolitovej fólii. Ku všetkým nami ponúkaným produktom poskytujeme záručný i pozáručný servis. Pôsobíme na trhu už 3. dekádu a to je zárukou spoľahlivosti a stability. Všetci naši zamestnanci sú v trvalom pracovnom pomere, pravidelne školení s podporou sociálneho programu. Väčšinou sa jedná o členov rodiny a tak berieme i zákazníkov ako členov rodiny.